celého meetingu. Nahrávanie spustené. Ešte tu máme ľudí, ktorí sa chcú pripojiť. Nazdar. Čau, čau. No, čau, Ivo. Tiež guidovať za behu? Ešte sa musím usalašiť, Dade. Takže potrebujem takých 10 minútiek. Ja na byte nemôžeš guidovať, tak si išiel ven? Tak je, no. Však by ma vyhnali, všetci susedia z bytu. Ja to risknem dneska. Dobre, kým sa nám ešte dopripájajú ľudia, tak začnem aspoň s teoretickým úvodom. Idem. Ivanovi dám zatiaľ mute. No, sem prichádza kopec ľudí. Dobre, vítajte na druhom dni online kurzu Československý Guido Show a v rámci projektu Sieť európskych Guido Show. Čau, Samo. A dneska to bude extra zaujímavý meeting, pretože dnes sa tešíme teda na kurz od Mateja Beňa. A Matej Beňo je, rozmýšľam, či najmladší, nie najmladší majster, to teda zďaleka nie, ale veľmi vychytený učiteľ guide a spomedzi všetkých majstrov najviac učí práve aj online. A je veľmi šikovný, čo sa týka vychytávania starých štýlov a starých ozdôb. Tak preto sa veľmi teším, že nám niečo ukáže, lebo aj ja sám dúfam, že sa niečo naučím. Matej, je ešte niečo dôležité, čo tebe treba povedať? Pochvál sa, nebuď skromný. Vieš čo, myslím, že ani nie. O mne konkrétne netreba asi hovoriť nič. Ja, ako hovorí Lukáš, učím guidy aj naživo, ale už som ich kopukrát učil aj takto online. Samozrejme, ja učievam hlavne tak, že niečo ukážem, no a potom nahrávam videá, ktoré si daný žiak môže znova a znova opakovať, ale to už vám hádam sprostredkuje Lukáš, keďže celý hovor nahráva. Každopádne, ak máte nejaký zošitok alebo čo chcete si zapisovať, aby ste nezabudli, tak si ho kľudne nachystajte si guidy a pôjdeme na to. Už hádam, aj Ivan si našiel nejakú lavičku. Dobre. Ja na tento moment teda odovzdám prezentáciu Matejovi. Nech je lepšie, zatiaľ bude lepšie vidno, prípadne bude nám púšťať nejakú hudbu. A by som poprosil ľudí, keď netreba, keby si možno vypli kamery, aby sa nám mohla celá linka sústrediť na to, čo nám bude ukazovať Matej. Bude to fungovať lepšie potom, keď budeme si čekovať, že či to hráme dobre, tak si ich môžeme zase popúšťať. Vidíme, jak to pôjde. Dobre, ďakujem, ja sa tiež odkamerujem a... Dobre, Lukáš, ešte kým začneme, ja ťa chcem teda poprosiť, aby si bol taký kontrolór jednak času, lebo na telefóne mám zapnutý zvuk do tejto prezentácie. Takže kontroluj čas, aby to bolo zhruba tých 30 minút na jednu lekciu. A zároveň kontroluj ten zvuk, hej, aj keď začnem hrať, tak keď to bude na figu, tak ma prosím oprav. Dobre, ja si v rýchlosti pozerám, koho tu všetkého máme, aby som vedel, že s čím začneme. Lebo dneska by som vás chcel naozaj niečomu naučiť, aj keď len v takýchto podmienkach. Preto sme sa aj s Lukášom bavili, že čo by bolo najvhodnejšie
dať na takúto online hodinu a vybrali sme nie štýl zameraný na jednu oblasť, ale skôr ozdoby, ktoré sa, ja si to dovolím povedať, že gajdoši ich v súčasnosti používajú menej, než by sa patrilo, sú to pekné veci. No a boli typické takmer pre celé Slovensko. Takže pôjdeme na to a toto je naša prvá lekcia dnešná. Bude sa zameriavať na otvorenú ozdobu. Tento názov otvorená ozdoba som vymyslel ja. Ja moc nemám rád tie všelijaké latinské a odborné názvy, preto ja si vymýšľam niečo takto slovenské, aby sa to aj mojim žiakom, Slovákom dobre pamätalo. Dobre, takže, kto máte gajdy, si ich zoberte pomaličky k sebe a ideme na to. Otvorená ozdoba. Táto ozdoba, ako som už povedal, sa vo väčšej alebo v menšej miere používala po celom Slovensku. Niektorí gajdoši ju využívali vyslovene len tak podprahovo. Iní ju zase využívali cieľene počas celej svojej hry. No a nemusíte sa nechať zmiasť mojimi gajdami, že sú trojhlasné. Mám tu aj dvojhlasné kvôli dvojhlasným hráčom, ktorí sú pripojení, takže isto si to ukážeme aj na dvojhlasnej gajdici. Otvorená ozdoba, ja si to tak trúfnem povedať, že je zdobenie, ktoré sa dá len na gajdy. Gajdy majú totižto tú nevýhodu, v prípade otvorenej je to výhoda, že vy nech tu chytáte akékoľvek vidličky, ten tón najvyšší otvorený vám bude znieť približne rovnako. Hej. Samozrejme, keď kmitáme, tak nám tón vibruje, trošku je vyšší, trošku nižší, ale nie je to, že by hral o pol tóna nižšie, o pol tóna vyššie. Aspoň teda na tradičných slovenských gajdách. No a s tým práve táto ozdoba počíta. Poviem príklad. Otvorená ozdoba funguje tak, že otvorím si, dajme tomu spodné dierky, trojku, hej, tretia dierka, no a na vrchných hrám melódiu. A za každým, keď tuto zaveriem všetky dierky, hej, robím akoby staccato, prerušujem tóny, tak za každým sa mi ozve nie úplne najspodnejší tón, ale ozve sa mi tá tercia. Ukážem, Lukáš, počúvaj zvuk, či je dobrý. Toto bolo zavreté. Je to počuť pekne, Lukáš? Áno, je to počuť dobre. Dobre. Takže, keď mám všetky dierky zakryté a tu hrám melódiu, tak nám to znie takto. Prší. No ale keď otvorím tú trojku, už nám neznie tá hra tak stackátovo, je plnšia, pretože za každým sa nám tam ozýva buď to tá tercia, alebo ako som držal neskôr, ten druhý tón. Hej. V podstate gajdy hrajú stále jeden akord. Hej, toto sú Gčka, čiže všetky moje zakryté dierky hrajú G, potom dolnej D a huk mi hrá G zase. Hej. No a v tomto akorde, ja keď delím tóny a za každým sa mi tu ozve to G, tak to zaniká. Znie to akoby staccato. Bercogara to aj nazýva, že imitácia hry staccata, myslím, že tak nejako. Pretože to staccato tam nie je reálne. Hej. Aspoň na týchto otvorených sú samozrejme aj gajdy, ktoré ho majú. No aj tie gajdy, ktoré môžu hrať staccato, využívajú otvorenú ozdobu, ktorá neznie úplne stackátovo, znie skôr do nejakej harmónie. No, a toto sa dá využívať viacerými spôsobmi.
Pointa však tejto otvorenej je, že vždy musí byť spodnejší tón stále otvorený, kým na tých vrchnejších sa hrá melódia. No a máme hneď niekoľko typov tejto otvorenej ozdoby. Hneď si to aj vyskúšame, len dáme si taký prvý typ a to je otvorená ozdoba, ktorá nie je nejako harmonicky daná, hej, čiže nejde do nejakého intervalu konkrétneho. Toto využívali rôzni gajdoši, napríklad Králik z Čiernej Lehoty alebo Michelík zo Sebechlebov, myslím. To znamená, že gajdoš si hrá na vrchných tónoch niečo a tuto drží jeden tón a je mu úplne jedno, či to znie v nejakom intervale. Napríklad, a toto si môžete aj teraz všetci vyskúšať, odzemok od Michelíka napríklad. Hej, ja tam otvorím tú terciu a vtedy je tá hra za skúsok iná. On to aj využíval ako vlastne obmenu. Jednu slohu zahral so zavretými a druhú zahral s tou otvorenou. Alebo Králik z Čiernej Lehoty. Ten zase neotváral terciu, otváral druhý. Zahrám to zase zatvoreno, aby sme počuli rozdiel. Dúfam, že je to počuť aj takto cez tie tóny. Ja by som vám teraz dal minútku, nemusíte si zapínať mikrofóny, len nadúchajte gajdy a vyskúšajte, ako vám to ide. Či chápete tomu princípu, potom si niekoho náhodne vyvolám, uvidíme, či vám to pôjde. Dobre? Takže pol minútka na to, aby ste to vyskúšali, dúchajte a vyskúšajte ten princíp. Opakujem, tu je jeden tón stále otvorený a melódia môže byť tu. Kľudne tá odzemková, alebo prší, prší, len sa leje. No a kto už to bude mať, tak nech tam zamáva, alebo dá srdiečko, alebo čo, aby som vedel, že môžeme pokračovať. Dobre, cech slovenských gajdošov je asi Lukáš a neprekvapuje nás, že je prvý. Ale počkáme ešte aj na niekoho ďalšieho. No čo, išlo to? Môžeme pokračovať? Mirko Buzerla, ako to išlo na Záhorí? Skúsiš nám to zahrať, či ani nie? Dobre. Dobre, Miro píše, že robí, čo môže, tak toho necháme. Poďme si rovno vyskúšať ďalšiu vec, lebo toto bola naozaj veľmi škôlkárska záležitosť, že to musí zvládnuť každý. Ešte taká vec, aby sme nezabudli. Aby sa nám otvorená ozdoba dobre ozvala, tak tie vrchné tóny, ktoré hráme tú melódiu, musia byť kratučké. Hej? My keď budeme hrať prší, prší, len sa, tak tam sa nemá kde ozvať ten spodný tón. Preto my to musíme hrať prší, prší, len sa leje. Hej? Veľmi pomáli.
niekto pozná noty, tak jednoducho osminovú notu rozdelíme na dve 16-nové rovnako dlhé. Hej? Toto by nebolo ono. Takto. Dobre. No a teraz si ukážeme ďalší spôsob. K tomuto by som vlastne, prepáčte, ešte ukážem v tomto, lebo máme tu aj Ivana. Na dvojhlasné gajdy. Oni sú akože dosť obrovské, takže skúsim to len takto bez mechu. Na dvojhlasné gajdy sa dá táto ozdoba samozrejme tiež používať. Problém nastáva v tom, že tu to moc nepasuje na terciu, lebo terciu máme v podstate na hornej ruke. Hej? U mňa je to ľavá ruka. No a táto ozdoba sa hrá ťažko, keď to máš v rámci jednej ruky. Haló? Povedal niekto niečo, či nie? OK, tak nič. Ivo sa nám hlásil, chcel niečo povedať asi. Tak, ja iba tak pre upresnenie, že momentálne mám trojhlasé gajdy, lebo moje dvojhlasé sú v držbe u Ľudka, takže ľudne akože nemusíte kvôli mne, akože špeciálne, ale na ozvláštnenie povedať o tých dvojhlasých, kebyže len tak v rýchlosti možno. Dobre, takže v rýchlosti, presne tak. Ako hovorím, zle sa to hrá, keď máme držať túto otvorený tón a túto hrať melódiu. Väčšinou jedna ruka drží otvorený tón a druhá prepletá. Hej? Preto aj Zboroň, napríklad keď toto hrával, tak hrával na druhom tóne. Hej? Na tomto. Ja hrávam občas aj na tomto, ako sa podarí. No a keď si dáme tú polhoru, hej, všimni si, že tam, keď robím tak vždy to ide na ten otvorený tón. Tak toto hrávali. Takisto, keď budeme mať tú pokročilejšiu formu otvorenej, tú Zboroň hrával veľmi často, tak sa k tomu vrátime. No, super, ale díky. Keďže máme teda všetci hlavne troj- alebo štvorhlasné gajdy, tak si ukážeme ozdoby, ktoré sa využívajú na nich. My nemusíme mať tú otvorenú ozdobu len statickú na jednom tóne, my ju môžeme zharmonizovať. Čiže v jednoduchosti, keď hrám 5 tónov viacero, otvorím terciu, aby sme to mali v intervale tercie. Hej? Keď hrám na 4. tóne, otvorím druhý tón, aby som mal zase terciu. Veľmi jednoducho. Toto je taká moja ozdobička, ja ju často používam vo svojej hre, ale tiež ju používal aj Gusto Adamec, napríklad. Brovečka, brr. Hej, 5. s 3. Pau, wow. 4. s 2. Pau, wow. Talala. Tam už je rytmická ozdoba. Hej. Takto jednoducho my to zrytmizujeme, dostaneme akoby taký dvojhlas. Oni tie tóny samozrejme neznejú naraz, ale striedajú sa a v rýchlej hre to určite dáva nejaký harmonický pocit. Problém nastáva, keď melódia je trochu zložitejšia, hej, trochu zložitejšia, povedzme zase to prší. Prší máme pa, pa, ra, pa, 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 ra, pa. Vtedy je najjednoduchšie nie, že skočiť do toho ďalšieho tónu na
keď melódia nám skočí na jednu šesku, hej, tak nezmeníme hneď ten interval. Jednoducho prevažujú tie piate tóny, tak držíme otvorenú tercku. Keď budeme mať napríklad, hej, a zase využívame hlavne teda ten tretí a druhý. Dúfam, že je to počuť aj cez počítač. Toto je ozdoba, ktorú si nie každý v tej hre všimne. Hej. Nemení nám žiadnu melódiu, je skôr taká podprahová, ale hra Gajdoša je plnšia, ako hovorím, harmonickejšia, pre obyčajného poslucháča určite krajšia. Dáme si nejaký príklad, mali sme už Adamca, čo tak napríklad Domín Rajnoha z Jedlových Kostolian. Tam je to len veľmi kratučké, to si všimnite. Čo robíš, dievča, v rose studenej, v rose studenej. Hej, normálne by to znelo. Ale Domín tam zahrá tú otvorenú. Hej. Veľmi kratučká a predsa veľmi pekná. Napríklad Jastrab zo Záhoria z Kunova vedľa Senice. On tam má on používa túto otvorenú častejšie, ale táto harmonická je zrovna v tej medzihre. Pretože tam vyslovene, keď hrá štvrtý tón, tak harmonizuje tak, že otvorí druhý k tomu, aby to bolo do tercky. Zahrám to pomaly. Tu si všimnite, ja môžem zahrať, že japa, pa, ba, ale na čo by som ten tón zakrýval, keď ho môžem nechať otvorený, znie to oveľa legátovejšie, hej, plynulejšie a zároveň je to jednoduchšie na hranie. Tam už bolo čosi aj moje dohodené, ale princíp dúfam, že chápe každý. Oveľa jednoduchšie sa mi hrá, ako keby som mal za každým ten tón zatvárať, len preto, aby som mal presne naladenú tú dierku. Napríklad v Strakonicách to tak hrávajú, že nehrajú takúto otvorenú, ale za každým tú tretiu dierku zavrú. Myslím, že aj Lukáš to tak na niektorých pesničkách hráva. Podľa mňa to nie je správne, aspoň teda v minulosti na Slovensku, v slovenskom prostredí to určite nebolo bežné. Toto nikto nehral, skôr by to hrali. No a ako posledný príklad hádam dáme Huďanovú ciferu. Vidíte, jak sa to strieda? Hej, takto. Takže teraz
zase minútka pauzička. Vyskúšajte si to na ľubovoľnej pesničke. Ako hovorím, pre mňa je najlepšia Prší, alebo hore vršky, dole vršky za kozami, div mi srdce nerozpukne za dievka. To je vlastne tá istá melodická linka. Dá sa to aj v takých piesniach, ktoré sú napríklad Kone jedá, kone pijú z prázdnej rebriny, čo som sa ja namiloval švárnej dievčiny. Vyskúšajte si ľubovoľnú pieseň, ktorej melodická linka sa odohráva na vrchných tónoch a vyskúšajte si tam niečo otvoriť, nejaký spodný. Minútka. A zase sa hláste, keď budete mať hotovo. No čo, vyskúšame? Dobre. Po tejto lekcii, neviem, či už sa aj pomaly neblížime ku koncu, už je 19:29, po tejto lekcii budeme skúšať zrovna toto. Tieto harmonické otvorené do rôznych pesničiek. Všetky pesničky, ktoré poznáte, si môžete prehrávať, popri tom, že si dáte cik pauzu a takéto veci. Prepáčte, máte už hotovo? Kliknite mi tam všetko. Lajčík. Sanko má, Tomáš má. Tomáša už som videl 3-krát. Ivan, super, dobre. Takže pokračujem. Na konci tejto lekcie, už sa pomaly blížime ku koncu, budeme cvičiť hlavne toto, hej. Čiže otvorená buď to s tým tretím tónom, alebo otvorená s druhým tónom. Budete si to dávať vo všetkých pesničkách, ktoré vás napadnú a skúšať. Rôzne formy, nemusíte to hrať všetci tak ako ja, hej. Len aby vám to tam jednoducho vyznelo. Teraz ku koncu už si len zbežne pozrieme tie náročnejšie varianty tejto otvorenej, pretože toto naozaj nie je všetko, ona má ešte vyššie levely. No a pre mňa azda ten najvyšší level je Fiddly Lit, to je ozdoba, ktorú som zase pomenoval podľa nejakého gajdovského názvoslovia a je to
ozdoba, ktorá sa využívala hlavne teda v dedinách Poheronského Inovca, Malá Lehota, Jedlové Kostolany, Veľká Lehota, ale hrávali ju aj Zbojroň, príležitostne Antalík a isto by sa dala nájsť aj u iných gajdošov. Vysvetlím to len veľmi zbežne, pretože fiddly lead je naozaj taká náročná vec, že to by sme museli hrať minimálne hodinu, len to. Takže v princípe pre tých skúsenejších, keď hrám 2 5. tóny napríklad, raz, 2, tak prvý je zatvorený, pri druhom už otvorím aj celú trojku a zase ho zaveriem. Hej. Čo by koza neskácala, keď 4 nohy má, čo by dievča netančilo, keď mu muzika hrá, No a zahral som trochu inú, nevadí. Ale zhruba tento princíp, je to naozaj kumšt, keď to počúvame na týchto trojhlasných gajdách, keď sa hrá ten fiddly lead stále dokola, fiddly lead, tak nám tam vzniká dokonca S tam rytmus na tej kontre, hej. Je to naozaj super a presne takto to hrával aj Zbojroň. Ivo, keď budeš chcieť, polhojra, ale vlastne však aj Lukáš hráva polhojru. Polhojra nie je len tie odpichy, hej, ale je tam aj napríklad a môj otec taký chytrý posadil me między steble, tu si šupkoj, malý deble, hojdana, to už poznáme. Hej, japa, lapa. Hrá sa to presne tak isto ako na tých trojhlaskách, pretože keby sme hrali ta, sekano, tak to nevyznieje tak. Hej, tam už to nie je. On to využíval príležitostne v niektorých pesničkách. Tuto to bolo najvýraznejšie. Alebo špívom, ja si špívom. Ej, ako si korecká. Zle. Takto nejako. Hej. Dobre, to bolo len pre info, pre dvojhlasákov. Ten Vital nakoniec nedošiel, škoda, toto by sa mu tiež isto zišlo. No a týmto budem už asi aj tú prvú hodinu končiť. Ešte si ukážeme posledný variant a to je vyslovene pre trojhlasné gajdy. A ja som to zachytil len na tej Malej Lehote a v Jedlových Kostolanoch, že vlastne otvorená funguje, aj keď chceme hrať nejakú oktávovú melódiu, hej, že viacej sa tam vyskytuje oktáva, tak títo lehotskí gajdoši otvárali pritom nie, že 3. spodný, ale 5. Od Kostolian do Mlyna. Hej.
pa, pa, pa. Úplne iný extrém to bol, keď hral napríklad Domin Rajnoha. Ani som tam nebol, ani som tam nebol, ani som tam nespal. Už mi odkázala, abych Belčov chystal. Prvýkrát bola klasický fiddly. A druhýkrát tam mu aj ten spevák zakričal Gajdoš solo. No a už len teoreticky, čo sa nám tu deje. Ja musím mať otvorenú tú peťku, aby nám to znelo takto. Bez nej by to znelo. Hej. A ako náhle sa to za každým strieda s tou peťkou, hej. Čiže títo lehockí gajdoši to často robili tak, že keď druhú slohu chceli obmeniť, aj keď sa v nej nevyskytovala žiadna oktáva, tak oni vyskočili na oktávu a presne týmito otvorenými cez 5. tón sa to snažili osviežiť tú hru. Aj aby bola skočná do tanca, ale zároveň aj pútava pre tých poslucháčov, aby sa tam stále niečo menilo. Toto už je naozaj také na experimenty. Keď si taký chlabuzársky, odpadol si od mej lásky, od mej vole, ak jablčko od jablone. Ja. No a s týmto budem končiť prvú lekciu. Vyskúšajte si to. Máte na to, dajme si 15 minút, je 45, no tak nie o 45, ale dáme o 50. 19:50 sa tu stretneme, vy sa chodte napiť, chodte si odskočiť a budeme skúšať túto ozdobu. Hej? Ak má niekto otázky, opýtajte sa teraz, alebo za 2 minútky, keď sem prídem a sadnem si. Dobre, nevidím otázky, tak si dáme teraz cik pauzu. Po cik pauze sa tu objavíme zase a môžeme to dotrénovať. Že my tu buďme o 5 minút. Áno. A ja akože štartnem tú ďalšiu časť a keď niekto bude potrebovať pomoc s tým tréningom, tak to budeme už. Dobre? No, takto, Lukáš. Ľudia by si to, ak sa to chcú naučiť, mali by si to vyskúšať teraz, kým to majú v čerstvej pamäti. Takže minimálne tých 10-15 minút. Hej. Tie ďalšie časti budú o kus jednoduchšie. Takže toto je asi najťažšia časť dneska. Vyskúšajte si to, poriadne si to zahrajte, načerpajte aj mentálne sily, aby ste ma mohli počúvať a stretneme sa tu za tých 10-15 minút. Ja tu už budem za 5 minút. Dobre? OK, dobre. Zatiaľ čau.